Pavle? Klidně uvarím jedlo za 42 korun. Vy uvaříte za 42 korun? Kotel jídla. No, pekne si nabehol, Pavlíčku. Ešte, že ťa mama naučila tieto rezance s kapustou, u ktorých naozaj za pár korún, presnejšie za 9 korún na porciu, a z 3 surovín ten kotol výborného jedla naozaj navaríš. Pozrite sa sami. V panvici na olej orestujte cibuľu. Hlávkovú kapustu nakrájajte na prúžky. Asi tretinu pridajte k cibuli, osolte, okorente a restujte do zlatista. Potom pridajte zbytok kapusty, podlejte vodou a duste pekne do mäka. Teraz už stačí len uvariť vaše obľúbené cestoviny, ale najlepšie budú stredne široké rezance. Dobre premiešajte a je to jednoduché, rýchle a chutné. A ak by sa vo vás predsa len nejaký ten Masterchef prebudil, tak si miesto kupovaných cestovín pripravte poctivé domáce. A ak by ste nevedeli ako na ne, recept nájdete v mojej kuchárke, tak ako ďalších x jednoduchých receptov. A áno, toto je reklama na moju kuchárku, pretože je najlepšia a najkrajšia, takže rovno vám pridávam odkaz, kde si ju môžete objednať. Čau.